Ahojte, Katka, Milan. Ahoj. Ahoj. Rozhodli ste sa predávať váš rodinný dom, alebo lepšie povedané túto vilu. Nechcem sa pýtať, čo vás tomu vedie, alebo prečo ju predávať. Možno na konci sa to opýtam, každý je na to zvedavý. Ale mám prichystané pre vás pár otázok. Predtým ste bývali v byte, prečo ste sa vlastne rozhodli presunúť do domu? My sme vždy chceli bývať v dome. Len dlho sme vymýšľali, ako ten dom má vyzerať, aby spĺňal všetky naše požiadavky, aby sme sa v ňom cítili pohodlne, aby deti mali komfort, všetko, čo potrebujú. Tak sme veľmi dlho vymýšľali tento dom, až sme ho postavili a sme sa presťahovali. Super. A prečo práve Podunajské Biskupice? Či vás zaujala táto lokalita? Tak my sme hlavne nechceli ísť von z Bratislavy. Áno. Chceli sme v podstate niečo, čo je na okraji, ale zase nie, že von z Bratislavy. To znamená, že stále sme v Bratislave, ale nie sme v Senci alebo v nejakom okolí. Aj tam sme boli pozrieť nejaké pozemky. A tu sa vlastne vyskytla príležitosť, kedy táto časť, ktorá sa volá Podunajská brána, vznikol ako nový projekt, kde sa im po, myslím, 16 rokoch podarilo vlastne prekvalifikovať tieto pozemky na stavebné. A tým, že teda sme mali veľa známych, ktorí bývajú v Rovinke a chodievali sme ku ním na návštevu, tak sme v podstate sa trošku takto začali tu pozerať. A dobre sme urobili, lebo teraz je to veľmi dobrá lokalita. Nakoľko je vystavaný obchvat, všade sme chvíľočku. To bola moja ďalšia otázka. Áno, predbiehaš ma trošku, že ako je to teda s dopravou. Obchvat si spomenula a ako rýchlo sa dostanete do centra mesta napríklad? Ako reálne, dneska sa bavíme, že 15 minút asi si v centre. Samozrejme, keď je napadne v Bratislave 2 cm snehu, tak ideš 2 hodiny. To je iná pesnička, ale chápem. Alebo keď začnú ľudia používať auta ako dáždniky, takže vlastne je o mnoho väčšia mobilita v meste, tak vtedy je to samozrejme problém, ale v každom meste. Ale dneska si myslím, že za 15 minút vieš byť kdekoľvek, odtiaľto. V Petržalke dokonca za 10 asi. V Petržalke za 10 po diaľnici. Veľmi to skrátilo. Super. Čo samozrejme, my keď sme toto tu riešili, tak my sme sa pozerali hlavne aj na tú vybavenosť v okolí. A tým, že je tu všetko blízko. Deti nám chodia vlastne do školy tuto 3 minúty. Máme tu kopec služieb, ktoré sa tu poskytujú. Sú tu obchodné domy, alebo teda potraviny, ktoré sú naozaj že v blízkom okolí. Tak ani nepotrebuješ niekde cestovať. A že v podstate kompletná infraštruktúra, viete žiť priamo tu, nemusíte ísť do centra mesta. A stále v Bratislave. To bola pre nás veľká výhoda. Áno. A druhé plus je asi ten obchvat, že sa viete dostať na TR4 alebo R7. To ja neviem. D4, diaľnica. D4, R7, na ktorú sa napája. Dobre, a ide o novú štvrť vlastnej Biskupíc. Predpokladám, že tu bývajú asi mladí ľudia, mladé rodiny. Kto sú vaši priami susedia? Teda nechcem mená, ale poznáte sa, predpokladám. Áno, tuto so susedom za nami sme stávali naraz. To sú naši známi. Tiež mladá rodinka, 2 detičky. Susedia vedľa, takisto mladá rodinka. Všetko sú tu novo vystavané domy a viac menej mladé rodiny. Poznáte sa, sú milí. Susedia sú veľmi príjemní. Často deti, tým, že my sme, tuto je slepá ulica, naša brána ako začína, tak my sa stretávame na ulici, deti tu behajú na bicykloch, motorkách, kolobežkách. V podstate už počas korony sa ukázalo, že sme taká uzavretá komunita, lebo napriek tomu, že bol zákaz sa stretávať, ale bolo dovolené sa stretávať tie bubliny, tak my sme mali tú vianočnú party, varili sme tú kapustnicu, neviem čo, ako naozaj tí susedia sú veľmi príjemní a veľmi priateľskí. Vo finále existuje skupina na Facebooku, cez ktorú keď napíšeš, že potrebuješ hocičo, rebrík, tak pomaly každý sused ti ho ide požičať. Takže naozaj ako ľudia sú tu veľmi priateľskí a ochotní aj si navzájom pomôcť. Super. Dobre, vráťme sa teraz k domu. Čo bolo pre vás také najdôležitejšie pri projektovaní domu? Čo v dome nesmelo chýbať?
a keď ste zadávali požiadavky na váš projekt? My sme mali veľa požiadaviek. Veľa vecí tu nesmelo chýbať. Ale Konkrétne? Bolo pre nás dôležité, aby sme mali dostatok priestoru, keďže sme išli z bytu do domu. Čiže sme chceli určite práčovňu, chceli sme nejaký priestor na hranie pre deti, kde by boli hračky, ktoré by sa nepovalovali po zvyšku domu. Chceli sme, tým, že sme sa chceli v dome cítiť naozaj komfortne, stávali sme ho takým dovolenkovým štýlom, aby to tu bolo celé také uvoľnené, veľmi príjemné, čiže sme chceli aj nejakú oddychovú časť, chceli sme bazén a trošku priestoru, aby deti mohli hrať futbal, trávy. Jasné. A ako sa podaril teda finálny výsledok? Ako ste spokojní s domom? Ja som spokojná veľmi. Podľa mňa sme to zvládli. Ja si tiež myslím, že v podstate to, čo sme si plánovali a to, čo sme v podstate chceli, tak dneska to tu máme. To, čo očakávali sme, tak ten dom to splnil. A reálne keď sa bavíme o tom, že my sme sa sem sťahovali zrovna tesne pred koronou. Tak skúškou prešiel. Takže prešiel skúškou takej nudnosti. Lebo napriek tomu, že sme trávili doma, že brutál veľa času, tak stále bolo čo robiť, hej, alebo stále sme vedeli aj tým deťom urobiť nejaký program, vedeli sme ich nejakým spôsobom uspokojiť natoľko, aby proste nemali nejakú ponorkovú chorobu. A tým pádom, hovorím, ako z nášho pohľadu, tá priorita, ktorú sme mali pri stavbe rodinného domu, tak tá sa naplnila. Keď sa pozrite na ten výsledok, ten dom, ako sa postavil, čo na dome takto najviac oceňujete? Čo je také, čo by ste tak vypichli? Ja úplne zbožňujem tento dom. Podľa mňa je úplne dokonalý a každý člen rodiny si v ňom našiel to, čo od neho chcel, ale pre mňa konkrétne je to tá oddychová zóna. Dole máme vlastne spravenú tú oddychovú zónu, je tam fitness centrum, ktoré je kompletne vybavené, aspoň teda strojmi, ktoré bežne sa, podľa mňa, normálne by som každý zacvičil, sa bežne používajú vo fitness centrách. Dole je výrivka, maserský stôl a toto je pre mňa taká oddychová zóna. Taká oáza pokoja. Áno, tam chodívame veľa s deťmi, hlavne neviem, cez víkendy, keď je sichravé počasie, do výrivky, oproti výrivke je televízor, spravíme si tam nejaké maškrtky a máme také oddychové spoločné rodinné večery. Je to romanticky. Sauna je tam, infrasauna, ktorá je super, aj keď sú deti prechladnuté, tak ich naženieme do sauny a hneď sa cítia lepšie. Takže to pre mňa. Náš stredný syn oceňuje najviac podľa mňa hernú zónu tohto domu, čo je vlastne celé vrchné poschodie, ktoré bolo riešené hlavne pre deti, je celé otvorené a hrá tam Xbox, virtuálnu realitu, má tam dosť veľký priestor pre seba, takisto najmladší syn tam má skoro všetky svoje hračky, tiež tam má priestor pre seba a myslím, že to je super. A ty čo najviac oceňuješ na našom dome? Presne tú otázku som sa chcel spýtať, Milana. Ja. Za mňa je to ťažko povedať, lebo reálne ten dom je tak komplexný a tak pokrýva všetky tie potreby alebo záujmy, ktoré človek má, že reálne nech máš akúkoľvek náladu, vždy si tu vieš nájsť miesto, ktoré ťa baví. Hej. Ako ja osobne som strašne rád za bazén. Hej, a za to, že proste keď je vonku krásne počasie, tak sa tu naozaj cíti človek jak na dovolenke. A reálne to bolo vždycky tak, že aj tí susedia, keď sa bavíme, a sme sa spoznávali aj s týmito ľuďmi v okolí, nie, tak oni nás volali, že to sú palmoví, hej, lebo proste sme tu vysadili palmy, ktoré tu nikto v okolí nikdy nepestoval, ani ich nemal. Hej, a pre nás to evokovalo naozaj takú dovolenkovú atmosféru. Cez leto tu býva fakt, že krásne. Aspoň teda v Bratislave aj to počasie, keď vyjde, tak je to naozaj super. Na druhej strane, reálne, jak hovorila manželka, to by som povedal, to wellness centrum, či máš chuť len tak relaxovať, chillovať vo výrivke, pozerať pri tom telku, alebo ti je chladno a chce sa vyhriať v saune. To sú proste také veci, ktoré
není problém ísť niekam, hej, ale brutálne to šetrí čas, hej, že proste nemusíš nikde chodiť, vo finále už nemusíš za to platiť, ale hlavne máš to tu a keď si povieš, že chceš ísť večer, lebo prídeš uťahaný z roboty, alebo chceš ísť cez víkend s deťmi do výrivky, tak proste ideš, hej, a neriešiš to, že či je niečo otvorené, alebo idem hľadať nejaký priestor, hej. Ale hovorím, ako z pohľadu tej komplexnosti toho domu, každý, myslím si, člen našej rodiny a myslím si, že nielen členovia našej rodiny, ale aj naši známi, ktorí ku nám prídu s deťmi, tak veľakrát to je tak, že proste my sedíme vonku, grillujeme a tie deti proste behajú po celom dome, hej, tým, že máme tu futbalový stôl, máme tu ten vzdušný hokej, máme basketbalové ihrisko, hej, to sú proste veci, kde tie deti stačí málo na to, aby sa vedeli zabaviť a hlavne, aby nejak trávili aktívne ten čas. Super. A máte v podstate chytrý smart dom. Ako vám smart systém v dome uľahčuje váš život? To je asi skoro otázka na Milana. Tak ono, na začiatku, keď my sme to riešili, tak tie znalosti o tých smart systémoch ešte len prichádzali, hlavne teda na Slovensko. Náš dom je riadený v podstate systémom Loxon, ktorý patrí medzi špičku, ktorá dneska na trhu je a vlastne dokáže vám robiť že naozaj strašne veľa vecí. Hej. Keď sa bavíme o tom, že tie zábavné momenty, ktoré sme zažili, keď som teda manželke hovoril o tom, že ideme riešiť nejaký inteligentný dom, tak zrovna vtedy bežal v kinách film Upgrade, ktorý proste hovoril o tom, ako umelá inteligencia ovláda svet. Ste sa inšpirovali. Bol to taký ďalší, taký český film, taký hororový, kde proste ten dom si sám objednával veci do domu, čo potreboval na to, aby tam toho ale majiteľa... náš taký nie je. Náš je veľmi dobrý a priateľský. Áno, náš je veľmi priateľský a takéto veci nerobí, aj keď občas to objednávanie by mohol zvládnuť. Hej, ale hovorím, ten Loxon nám pomohol práve v tom, že dokáže brutálne šetriť energiu alebo teda náklady na prevádzku toho domu, lebo dokáže vyhodnocovať počasie, dokáže vyhodnocovať teplotu, učí sa s vami, to znamená, že vie, koľko času trávite, kde dokážete v podstate, alebo kde trávite ten čas a potrebujete tam mať takú alebo onakú teplotu, svetelnosť v dome, od bezpečnosti cez sledovanie alarmu a týchto vecí, tak proste naozaj robí strašne veľa. A ja na ňom najviac oceňujem to, že počas Vianočných sviatkov, ktoré ja úplne milujem, vie byť pustená hudba v celom dome. Čiže my sa ráno zobudíme a ako náhle pustíme denný režim, tak sa nám pustia koledy. A toto my máme od novembra do januára každé ráno. Zvyšok rodiny si na to zvykol. Ale je to také veľmi príjemné. Takže vianočné pesničky. Vianočné pesničky, áno. A takisto počas bežného roka ráno, keď zapneme denný režim, tak sa všetko otvorí, zasvietí a pustí sa hudba, ako si vyberieme. Takže to vstávanie je také príjemné. To sa vám asi aj nechce z postele. Ani nie. No, ani nie. No. A zase večer, keď sa zapne nočný režim a všetko sa zatiahne, tak my nemáme radi úplnú tmu, tak ostane tak jemne stlmené svetlo a ale nie je to o tom, že naozaj ten dom a ten systém vám dokáže s tým domom pomôcť riadiť strašne veľa vecí. Tým, že, aj na diaľku. Tým, že tu máte rekuperáciu, tým, že máte tu nejaké podlahové kúrenie, máte nejaké potreby, tak proste dokážete s ním riešiť veci, ktoré za normálnych okolností riešite manuálne, kdežto on to robí automaticky, samozrejme po tom, čo ho to naučíte, že jak sa má chovať. No neviem, o tom Loxone alebo o tých smart domoch je strašne veľa aj vecí, ktoré proste ľudia očakávajú. Poviem, že každý má iné potreby a iné očakávania aj od domu, aj od toho inteligentného systému. Pre nás to, čo sme chceli, tak to sme dosiahli a vieme sa dneska naozaj spoľahnúť na ten dom, že aj keď ideme niekde na dlhšie, tak proste ten dom si žije svoje
dáva nám správy, ako náhle sa niečo udeje alebo je nejaká zmena, tak proste tú informáciu dostávate a vie sa prispôsobiť aj v rámci dovolenkového režimu. Čo je zase, hovorím, z pohľadu tej bezpečnosti, že on simuluje prítomnosť. To znamená, že nie ste doma, on otvorí žalúziu, zasvietí, pustí, neviem čo, a proste naozaj simuluje tú bežnú prítomnosť tej rodiny. A tým pádom zase je to taká... A ja sa tu cítim tak bezpečne, lebo on nie tiež každé vlastne, keď je nočný režim a bolo by nejaké otvorenie, nečakané, tak on spustí alarm, alebo... Takže je to tu také, také bezpečné. Jo, my sme s ním spokojní. Super. A aká je ekonomika domu? Vy tu máte vlastne fotovoltaickú elektráreň, teda vzhľadom na tú plochu domu, ja teda tvrdím, že asi bude ekonomicky úsporný. Ako je to z vášho pohľadu? Tak my sme zase ten dom plánovali, by som bol do takej formy nejakej samostatnosti, aj keď nie je úplne samostatný, to znamená, stále sme závislí na dodávke elektrickej energie, lebo aj ten vývoj tých nejakých vlastných batérií si ešte podľa mňa potrebuje nejakú chvíľku na to, aby to kapacitne a výdržou bolo postačujúce. Ale napriek tomu sme išli do tej fotovoltaiky. Myslím si, že ale úspora bola. Sme ušetrili sme rádovo 50% nákladov, ktoré sme mali predtým, pretože ten dom má svoju náročnosť, pretože je tu kopec systémov, tá serverovňa, ktorá k tomu príslucha, je naozaj, by som povedal, pomaly jak vo výrobnom podniku. Áno, tu som videl, je fakt ohromná. Ale má svoj prínos, a dneska si to nevieme oceniť, lebo tým, že išli aj tie energie hore, tak dneska musím povedať, že nás sa to nejakým spôsobom bytostne nedotklo. To znamená, že reálne napriek tomu, že tie ceny lietali krížom krážom, tak my sme sa stále držali na tej hranici, ktorá bola pre nás akceptovateľná pri veľkosti tohto domu a pri tej náročnosti technológie, ktorá tu je. Jasné, super. Katka, keby ste mali stavať ten dom od znova, čo by si tu zmenila? Zmenila by si niečo? Nič. Ja asi nič. Aj keď možno schodisko do wellnessu. Tak, lebo to je také točité, trošku strmšie. A tak pôvodne to mala byť požiarná tyč. Áno, ale... A dorobili sme k tomu sme radi, že je z toho schodiska. Tobogán by sa tam hodilo. Ale to je úplne minimum. Nič. Dom spĺňa úplne všetky moje požiadavky. Skvelé. Super, výborne sa s vami rozpráva. Nenapadá ma nič už, čo by som sa vás opýtal. Niečo ešte vy z vašej strany, čo by som sa vás mal opýtať? Ten dôvod možno, prečo ho predávame. Dobre, poďme teda, prečo ho predávate. Pretože prichádza, by som povedal, nejaký zlom v našich životoch, ktorý nás vedie k tomu, že ten dom proste už nebude súčasťou toho, kam sa my chceme posunúť ďalej. To znamená, že dneska tým, že naozaj plánujeme tú budúcnosť niekde inde, mimo Slovenska, tak není možnosť, aby sme ten dom preniesli. Keby tá možnosť bola, tak dneska ten dom proste dáme odniesť, ale nie je to možné. Keby sme si stávali niekde inde dom, tak takýto istý asi postavíme. Reálne, lebo on naozaj spĺňa. My sme sa, predtým ako sme začali stavať tento dom, sme sa o ňom 2 roky rozprávali, plánovali sme si ho, čo by sme asi chceli, vždy sme prišli na nejakú novú vec, že čo by sme tam asi chceli mať. Takisto dom má hostelskú izbu, má veľa priestoru, čiže u nás, keď máme často grilovačky, keď máme nejaké oslavy a ostanú u nás spať naši známi alebo rodina, tak majú dosť priestoru pre seba osobného, je tu veľa kúpeliek, je tu. Proste my sme to chceli na taký hotelový štýl postaviť, aby sa každý cítil ako na dovolenke, a myslím si, že to aj má ten efekt, že v lete, keď k nám prídete, tak je to také úplne dovolenkový ako maximum, čo tu spalo ľudí, bolo asi 15. S tým, že každý mal svoju posteľ. Žiadna nafúkovačka, že proste normálne ľudia spali. Naozaj je tu strašne veľa. Všetky gauče sú dajú sa roztiahnuť. Áno. Je tu veľa skoro všetok nábytok je robený na mieru.
z kvalitných materiálov, takisto aj dlažba v dome je mramorová, zvyšok je drevo, hore sú drevené parkety, farby celého domu sú také neutrálne, prírodné, ktoré podľa mňa nikdy nevyjdú z módy, ale vždy ostanú také elegantné, ale napriek tomu má ten dom také teplo, že tak vyžaruje, že... Budem plakať, keď to Milan upratuje dom? Ako sa upratuje dom? My to máme tak rozdelené, že Milan varí a ja upratujem. Čo vyhovuje obidvom. Áno. Takže v tomto sme sa zladili a napriek tomu, že dom je veľký svojou rozlohou, sme ho sa snažili vyriešiť tak, aby bol čo najľahší na údržbu. A naozaj je. Nemáme ani upratovačku, ani proste žiadnu inú pomoc v domácnosti. Dom sa naozaj strašne ľahko upratuje. Mramor, ktorý je všade, stačí povysávať. Netreba ho nejako umývať, drhnúť, na ňom nie sú ani čmuhy, ani proste nič. Drevo, vlastne parkety takisto, pretrieť prach, šťastná. Akože naozaj je to veľmi ľahké. A tým, že máme rekuperáciu, tak proste aj tá prašnosť je o dosť nižšia, pretože sú tu filtre, ktoré proste ten vzduch filtrujú, tú hrubú špinu veľakrát zachytia. Čo musím povedať od začiatku v podstate, a to sa muselo riešiť úplne na začiatku, keď sa ešte len robili základy, my sme počítali s tým, že tu budeme mať centrálny vysávač. Áno. Na čo veľa ľudí není zvyknutých, ale keď ho raz máte, už iný nechcete. Lebo proste máte vyťahnete si ho, máme ho rozdelený. Máte trubice, ktoré sú aj v základoch toho domu, ktoré si proste vyťahnete a viete s ním... Nemusíte nosiť vysávač, prestrkávať zástrčky. Jasné, praktické riešenie. Áno, na každom poschodí je k nemu tá vysávacia trubica. A naozaj jednoducho, veľmi jednoducho. Super. Keby som mal upratovať doma, tak by som to určite ocenil tiež. Áno, je to veľká výhoda. Celý dom je veľmi pohodlný. Tak sme chceli. Super, dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Vidím, že máte veľmi radi svoj dom a aj tak mám pocit, že trošku alebo dosť ľutujete, že teda ho predávate. No, tak bude nám chýbať, ale je to súčasťou zmeny. Takže veríme, že sa nájde dobrý nový majiteľ. Že sa nájde iný majiteľ, ktorý k nemu bude mať rovnaký vzťah ako my, lebo naozaj ho ocení. Určite áno. Na druhej strane už máte skúsenosti, si hovorila, že keby sa dal preniesť a nemusíte ho preniesť, vy ho viete postaviť na novo. Keď budeme stavať, postavíme ho asi takýto istý. Super. Možno o kúsok väčší. Výborne. Lebo priestoru nie je nikdy dosť. Presne tak. A ešte to oceňujem na tomto dome, aby som povedala, že sú tu na poschodí je šatník a aj dole je dostatočné množstvo šatníkov, takže to podľa mňa manželky ženy ocenia, že je tu naozaj strašne veľa priestoru. Áno, to určite. To patrí. Super, dobre, ďakujem krásne za rozhovor. Verím, že sa tam výhodne predá a želám všetko dobré vo vašej budúcnosti. Ďakujeme.